Môžete ma začať volať Slovenské železnice, dámy a páni, keďže s videom meškam už 2 týždne. Každopádne, Gaben si asi vypočul moje modlitby, pretože do CS2 konečne dorazil nový update, alebo lepšie povedané, začala sa 5. sezóna, ktorá priniesla niekoľko noviniek a práve na tie sa dnes spolu pozrieme. Čo asi také mohli Valve pridať? Možno prepracovali reward systém? Možno konečne pridali novú operáciu? Alebo vrátili Danger Zone? Alebo nové skiny? V skutočnosti ide o celkom zaujímavý a hlavne dôležitý update, ktorý dosť mení samotnú hru. Pridali zvieratka. OK. K tomu sa ešte dostaneme. Najskôr sa ale pozrieme na tie zmeny, ktoré skutočne ovplyvňujú gameplay. Do map-poolu pribudol cache, ktorý nahradil overpass. Je to logický krok, keďže cache je ponovom kompletne prerobená mapa. Ďalej. Granáty sú teraz ešte nebezpečnejšie ako predtým. Po zadaní tohto príkazu môžete všetky granáty v hre odpáliť výstrelom. A tým to nekončí. Môže vzniknúť aj domino efekt. Výbuch jedného granátu môže odpáliť ďalšie granáty v jeho okolí. Či už ide o smoke, flash, obyčajný granát alebo molotov. Avšak skutočnou hviezdou dnešného updateu je prerobená bomba, alebo presnejšie úplne prepracovaný výbuch C4. Update prináša tlakovú vlnu, ktorá vznikne po explózii bomby. Rovnako ako doteraz platí, že ak ste pri výbuchu príliš blízko, neprežijete. Na rozdiel od minulosti sa však tlaková vlna rozptýľuje za rohmi a nepreniká cez steny. Tento rework pocítime najmä na mape Nuke. Doteraz totiž platilo, že ak bola bomba zaplantovaná na jednom zo sajtov, hráči nachádzajúci sa na druhom sajte prakticky nemali šancu výbuch prežiť. Teraz je to však úplne iné. Pomocou nového príkazu si môžete pozrieť, ako sa vlna rozširuje po výbuchu, alebo stačí sledovať indikátor zdravia. Ten vám napovie, či výbuch prežijete alebo nie. Za mňa big respect, update je bomba. No a teraz sa dostávame k najzaujímavejšej časti. Do hry pribudlo 5 nových map, ktoré sa na prvý pohľad zdajú byť celkom obyčajné. 3 sú určené pre klasické módy a 2 pre Wingman. Mapa, ktorá si však okamžite získala moju pozornosť, sa volá Shelter. Ako už názov napovedá, ide o útulok. Konkrétne o hostage mapu, ktorá sa odohráva v útulku pre psy a mačky. A teraz pozor, úlohou CT strany je zachrániť rukojemníkov, ktorí sú v skutočnosti psi. Ja som čakal od Valve všetko, ale že pridajú zvieratka. A viete čo? Ja nie som proti. Čakám teraz skiny na psov a ďalšie domáce zvieratá. Samozrejme, Valve neboli by Valve, keby nepridali skiny. Poviem vám takto, nie je tu úprimne na čo sa veľmi pozerať. Jedine táto nálepka, myslím si, že vyzerá dosť super. Koleso od formulky. A ešte táto stikerka s pizzou vyzerá tiež celkom zaujímavo. To je celé. Dámy a páni, video sa podarilo kúsok kratšie. Nie je to moja vina, že Valve vydali takýto bohatý update naplnený kontentom. Takže ešte mám pre vás niečo na záver. Na Patreone som dostal zaujímavý návrh na nasledujúce video od veľkého dementa. A znie takto. Sexuálny kontent vo videohrách a jeho dopad na hladinu testosterónu u mladistvých. Ak máte záujem o rozbor danej témy, tak napíšte toto do komentu. Dobrú noc.